Ježiši. Počúvaj, znovu, si jediný pager metalista, ktorý má úplne cyklu takú hnedu, že to v živote svet nevidel. Takže Fizer Collection ďalej, potom Obliterate a nakoniec Lunochod, potom robí metaloteku, zapalíme klub, zabijeme majiteľa a mestským policátom povieme, že počúvaj, máš cyklu ako špak do piče. Nemôžem ťa fajčiť, ty koko, ty je malý. Čo by si nemohol? To by nikto nepovedal krajšie, Miňo. A inak tie hnedé cykuly, si myslíš, že prečo je hnedá? Lebo hodovná! On má rád análny sex. OK, my budeme pokračovať rozpráv po vyššími tajmami. Dešatko so záplakami, prvá časť a bol Little Match Girl Part 1. Ďakujem veľmi pekne.